Ďakujem pekne. Takže ja mám tú česť mať poslednú prednášku, pretože pani Kidová nepríde. Ako hovorila kolegyňa Pavlíková, takže chcel by som poukázať, aké sú kroky, alebo na čo všetko myslieť, keď chceme odstrániť bariéru. Ale rovnako by som chcel poukázať na nejaké výzvy alebo všelijaké úskelia, ktorým musíme čeliť, keď chceme odstrániť bariéru a prečo ich vlastne neodstraňujeme viacej, ako by sme chceli. Množstvo ľudí je tu zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, pre nich to nebude nič nové, vlastne sa s tým stretávajú každodenne pri svojej práci, ale prednášku si môže pozrieť niekto napríklad z obce alebo iný správca toku alebo z mimovládnej organizácie, z Národného parku a môže sa tým inšpirovať. Možno, že veľmi krátko na začiatku už ste mali prednášku, aj pán docent Škrinár to spomínal, mali sme prednášku aj od ichtiológa z VUVH. Naozaj, prečo vlastne chceme tie bariéry odstráňovať? V súčasnosti je naozaj na základe tých tvrdých vedeckých dát je dokázané, že za posledných 50 rokov ten pokles všetkých sladkovodných populácií klesol o 84%, čo je dosť veľké číslo. A kebyže sa pozrieme len na tie ryby, tak ten pokles tých sladkovodných populácií rýb, alebo 1/3 sladkovodných rýb, teda druhov, hrozí vyhynutie. A vlastne ten dôvod sú tie hydromorfologické zmeny, ktoré spôsobujú to, že tie organizmy a aj ryby vlastne nemajú dostatok tých prirodzených biotopov, čiže tých miest, kde potrebujú žiť, alebo nemajú k nim prístup. No a kebyže sa pozrieme len na Európu alebo Európsku úniu, vieme, že v Európe tým najväčším tlakom alebo dôvodom toho nedostatku tých biotopov sú práve prehradenia, ktorých je viac ako 1 200 000. A vlastne tie sú dôvodom znižovania biodiverzity. A v podstate to nie je len o tých rybách, o tých druhoch, alebo o tom, koľko tých rýb máme v tej rieke, pretože tie ryby, alebo to, že tie ryby tam nie sú, poukazuje na niečo, že s tými riekami nie je niečo v poriadku. A nejde o to len, že tam chýbajú nám nejaké vzácne druhy, alebo rybári nemajú dostatok rýb na rybárčenie alebo na rybolov. Ale ide o to, že tá biodiverzita a ten počet druhov je dôležité pre fungujúci ekosystém a bez toho fungujúceho ekosystému nemáme ekosystémové služby. A bez nich ako ľudstvo sme vlastne závislí a rovnako tie biotopy strácajú odolnosť, čo je veľmi dôležité práve v období klimatickej zmeny. Žiaľ, na Slovensku tento trend je rovnaký. Ako hovoríva profesor Kováč, už od 70. rokov minulého storočia máme veľmi dobré rybárske záznamy o úlovkoch a vieme, že ten pokles početnosti ichthyocenos alebo početnosti druhov rýb v našich riekach klesá na niektorých miestach 10-násobne a na niektorých lokalitách dokonca 100-násobne. Je to samozrejme spôsobené počtom tých bariér. Vieme, že podľa vodného plánu je viacej ako 1500, ale ako ukazovala kolegyňa Mravcová, by sme extrapolovali tie výsledky z povodí, ktoré majú zmapované, tak ten počet môže byť až trojnásobný. A samozrejme, tie bariéry nemajú vplyv len bariéry ako také, ale ten počet tých bariér práve spôsobuje ten kumulatívny efekt fragmentácie tých tokov. A rovnako, ako sa pozrieme na výsledky z vodného plánu, ktorý aj hovorí o tej biodiverzite, viac ako 60% úsekov našich riek nedosahuje dobrý ekologický stav. Ako som hovoril, že naozaj máme veľké bariéry, ktoré spôsobujú veľké problémy, ale máme množstvo malých bariér, ktoré stále má zmysel odstraňovať alebo sa nimi nejakým spôsobom zaoberať. Práve preto, že ak máme na hlavnom toku nejakú veľkú bariéru, je to elektráreň, je to vodárenská alebo vodná nádrž, viacúčelová a tak podobne, nemôžeme ju odstrániť, ale stále má zmysel odstraňovať malé bariéry na prítokoch, pretože práve tie prítoky alebo tie otvorené prítoky hrajú veľmi dôležitú úlohu pri tzv. Vzdialenosti obnovy tej rieky.
Je to vzdialenosť, kedy dochádza k obnove tých pôvodných charakteristík alebo vlastností toho ekosystému pod vplyvom tej bariéry, buď to nad bariérou alebo pod bariérou. Čiže otvorené prítoky bez bariér skracujú túto vzdialenosť a rovnako tieto bariéry, teda tieto prítoky môžu slúžiť ako nejaké náhradné biotopy tých upravených veľkých riek. A okrem tej biodiverzitnej veci alebo biodiverzitnej úlohy, tak samozrejme, že odstraňovanie nepotrebných bariér, ktoré sú v zlom stave, znižuje to povodňové riziko. 2021 incident Rudne nad Hronom, kde starý tajh, zle opravený, sa vlastne počas povodne pretrhol, jeden človek aj pritom zomrel. Alebo toto v roku 2019 sa pretrhla počas jarnej záplavy stará hať v Pohorelskej Maši, ktorú Slovenský vodohospodársky podnik vedel o zlom stave tej hate a preto pripravoval sme spolu s nimi odstránenie tej hate. A vlastne, keď sme získali všetky povolenia, tak 10 rokov stala tam tá hať a počas veľkej vody sa pretrhla a vlastne správca toku tam potom promptne zasiahol a upravil tie následky tej pretrhnutej hate a nič zle sa nestalo. Čiže vieme, že máme v Európe veľké množstvo bariér na základe analýzy Svetového fondu na ochranu prírody, ktorí analyzovali 30 000 rôznych prekážok v európskych riekách. Zistili, že až 8 000 prekážok má nejaký dobrý potenciál na odstránenie. Prečo potom vlastne neodstraňujeme tie bariéry, aby sme boli šťastní, aby ryby boli šťastné a rieky boli zdravé? Má to aj nejaké svoje dôvody. Musíme hlavne rozlišovať medzi nefunkčnými a funkčnými bariérami. Nefunkčné bariéry sú také, ktoré boli vybudované za nejakým účelom a ten už teraz neplnia, staré hate, odberné objekty a tak podobne. Ale potom máme funkčné bariéry, ktoré síce môžu mať zlý technický stav, ale sú súčasťou napríklad tých cestných objektov, sú súčasťou regulácie toku, čiže majú nejaký účel zníženia nejakej energie toho toku, ktorý sa riešilo, teda neboli také vedomosti, takže sa to riešili takto spôsobom. Teraz vieme, že aj takéto objekty môžu byť spriechodnené, síce nie úplným odstránením, ale nejakou úpravou alebo modifikáciou, ako ukazoval pán doktor Druga. Ale videl som už aj na slajde, myslím, že dneska z Nemecka, že Nemci odstránili aj taký podobný stupeň, ale tiež asi nejakým celokoritovým riešením. Rovnako tie bariéry môžu byť súčasťou nejakých, skrývajú nejaké inžinierské siete, čiže pod stupňom, toto je jeden prítok rieky Orava, pod tým stupňom sa nachádza kanalizácia, rovnako aj napríklad na rieke Bela je jeden balvanitý sklas, pod ktorom ide infraštruktúra a proste nedá sa len tak jednoducho odstrániť. Napríklad toto je Dolný Hron a tuto vidíme jednu infraštruktúru alebo taký rozobratý kamenný prach alebo kamenný stupeň, ktorý schováva nefunkčný ropovod. A vlastne výstavbou malej vodnej elektrárne došlo k poklesu dna do takej miery, že sa vlastne odhalil ten ropovod, ktorý bol kedysi vlastne pod zemou a pod vodou. Ale je to tiež vlastne výsledok vplyvu bariér. Čiže pri všetkých týchto spôsoboch treba premýšľať nad iným typom spriechodnenia. A rovnako už tie stupne tam môžu byť dlho, ako som hovoril, že nemajú vplyv len na tú migráciu, ale aj na tok tých sedimentov. A tu môžete vidieť veľký stupeň, je to Vadičovský potok, prítok Kysuce. Vlastne prítomnosť toho toku spomalila prítomnosť tej bariéry, spomalila odtok sedimentov a spôsobila výrazné zarezanie toho koryta. Toto je obrázok pod tou bariérou. Odstránením tohto stupňa by vlastne ostal tam obrovský výškový rozdiel, ktorý by sa tiež potom musel nejako riešiť. Takže tiež sú takéto prípady, kde to odstránenie nie je jednoduché. A aby som povedal, sú tu výnimky, ktoré potvrdzujú pravidlo. Nie je vždy dobre odstraňovať všetky bariéry. Vždycky treba sa porozprávať s ichtiológom, so štátnou ochranou prírody. V niektorých prípadoch upravených tokoch tie bariéry nám slúžia na to, aby sa práve nešírili niektoré invázne druhy rýb.
napríklad alebo na umelých nádržiach, na vodných tokoch nie je úplne optimálne, ak sa spriechodňujú alebo odstraňujú všetky bariéry na vlastočniciach, lebo tie nepôvodné druhy idú do tých prítokov. Rovnako je to aj taký príklad, teraz keď v rámci projektu Life Living Rivers riešime spriechodnenia na rieke Belej, tak napríklad odstránením tej spodnej bariéry pred sútokom do Váhu nebolo by optimálnym riešením, pretože na Váhu už stojí malá vodná elektrárne Potureň, ktorá do takej miery mení celý ten ekosystém, že sa tam nachádzajú nepôvodné druhy rýb a neprirodzené a tie by sa dostávali vlastne do tej Belej a konkurovali by tým pôvodným hlavným dvom druhom, ktoré sú tam chránené. Čiže vždycky treba zvážiť, čo to spriechodenie spôsobuje, ale to je iba taká výnimka. Vo všeobecnosti vieme, že bariéry, veľké nádrže, priehrady, tie vlastne podporujú šírenie nepôvodných inváznych druhov, pretože menia tam fyzikálno-chemické parametre a celý ten biotop. Rovnako ešte potom máme problematické otáznikom tzv. Čierne stavby. Sú to všade rozšírené panelové brody, ktoré často tam boli na čierno teda postavené, ale ktoré sú častokrát využívané tými vlastníkmi pozemkov, čiže tie tiež nemôžeme len tak odstrániť a musí sa pravdepodobne zvoliť nejaký iný typ brodu. Ak by som ďalej pokračoval k tým úskaliam, veľmi dôležité sú práve problematické vlastnícke vzťahy, vždycky nie je jasné vlastníctvo tých bariér. Niekedy bariéra nemá vlastníka, alebo dokonca niekedy tie parcely pod tým vodným tokom nepatria Slovenskej republike, ale sú ako keby súkromné, čiže to predstavuje nejaký problém a sú takéto príklady. Toto je napríklad príklad na Jasenici, kde stredom vodného toku ide parcela, ktorá patrí nejakému súkromnej firme. Vtedy pri odstraňovaní bolo to hlavne komplikované, pretože správca toku musel stavbu, ktorá nemala vlastníka, ako keby prijať za seba a potom neskôr odpísať z majetku, čo bolo ako keby účtovne veľmi náročný dlhý proces. Teraz sa to trošku zjednodušilo. A navzdory tomu, že sú tu tie úskalia, niektoré bariéry sú problematické, stále je ten počet tých odstraňovaných bariér v Európe sa zväčšuje. Nie je to dokonca, ten počet tých bariér odstránených každým rokom rastie. Samozrejme aj počet zapojených krajín do odstraňovania tých bariér sa zvyšuje, ale ten rozdiel je stále vyšší. Čiže nie je to tak, že by sa najprv odstránili tie jednoduché bariéry a potom už ten počet tých odstraňovaní každý rokom sa znižuje. Práve je to naopak, čiže tá nejaká znalostná základňa sa zväčšuje. A Slovensko, samozrejme, tiež nemáme presné tvrdé dáta, koľko bariér sa doteraz odstránilo, pretože Slovenský vodohospodársky podnik na tom pracuje roky alebo dokonca desiatky rokov. A neodstraňujú sa len na Slovensku dokonca len také malé stupne, malé bariéry. V 2023 sa odstránila malovodná elektráreň v Národnom parku Vysoké Tatry. Ak by sme sa chceli pozrieť na to, že čo vlastne obnáša odstránenie tej bariéry, ja som zazdielal jeden obrázok, ktorý si môže potom divák pozrieť, keď si preklikne na tie QR kódy, ktoré pripravila Laura Wildman z Princetonskej univerzity, ktorá sa dlhodobo venuje práve problematike odstraňovania tých bariér a naozaj iba veľmi zjednodušene ona to odstránenie tej bariéry rozdeľuje na 4 ako keby etapy. Prvá etapa je zber všetkých informácií o tej bariéry, o vlastníkoch, o okolitých stakeholderov alebo jednoducho všetky informácie, ktoré máme. Druhá fáza, a samozrejme tá prvá fáza obsahuje aj napríklad ichtyologický monitoring, ktorý nám dá tie informácie o tých populáciách rýb. Druhá fáza je samozrejme pripravenie nejakej technickej dokumentácie, projektovej dokumentácie a príprava povolení. Tretia fáza, častokrát najkratšia, to je tá konštrukčná alebo samotné búranie, odstránenie hate, bariéry a nakoniec je ten posledný monitoring po odstránení. Ten zber informácií, naozaj veľmi dobrým zdrojom informácií je vodný plán Slovenska, kde si po kliknutí znova na ten QR kód vyskočí plán manažmentu čiastkových povodí, kde je najmä v prílohe 8.4 a B
Tá príloha sa volá Návrh opatrení na elimináciu významného hydrologického narušenia riek a biotopov. A vlastne tam si môže podľa názvu rieky a možno aj názvu tej bariéry zistiť, v akej fáze, či náhodou nie je už naplánovaná na odstránenie. Samozrejme, všetky tieto informácie by mal mať správca vodného toku, ale je vždycky lepšie predtým, ako osloviť, tak skúsiť si tieto informácie získať od niekoho iného, od štátnej ochrany prírody alebo s naštudovaním tých plánov. Veľmi dobrým zdrojom sú starostovia, Slovenský rybársky zväz, miestni obyvatelia. Ďalej, keď máme všetky tieto dáta, môžeme postupovať veľmi dobre. Znova máme výborné metodické usmernenia, ako ukazoval doktor Druga, čiže máme platnú metodiku, kde je veľmi dobré na strane 12 zaznamenané všetky kroky a postupnosti, čo máme robiť, keď chceme bariéru odstrániť. A vlastne veľmi dôležitým je práve to v úvodzovkách trilaterálne posúdenie. Je to vlastne zavolanie odborníkov a hlavne správcu vodného toku, rybárov zo Slovenského rybárskeho zväzu, ľudí z hydromorfológie, z výskumného ústavu vodného hospodárstva a podobne, ktorí vlastne určia ten najvhodnejší typ. Ako som spomenul, kedy bolo naozaj komplikované odstrániť stavbu, ktorá nemala vlastníka. Ten proces bol veľmi dlhý. Teraz máme novú novelu, ktorá nám umožňuje odstránenie vodnej stavby na ohlásenie. A dokonca správca vodného toku môže odstrániť tiež na ohlásenie vodnú stavbu, ktorá nemá vlastníka. Samozrejme sú tam nejaké náležitosti, ktoré to musí spĺňať. Samozrejme nesmie aj to odstránenie tej bariéry nesmie zhoršiť nejaké ekologické funkcie a zhoršenie ekologického stavu. Toto je výborný nástroj, ktorý sa dostal do našej legislatívy. A samozrejme na to odstránenie tej stavby alebo úpravu tej vodnej stavby, ak je to iba nejaké čiastočné odstránenie stavby, tak treba samozrejme povolenia. Ako som spomenul, tú pretrhnutú hať v Považskej Maši, tam vlastne bolo potrebné získať až 18 povolení. Nakoniec tá hať sa pretrhla bez povolenia, ako keby to už sama cítila, ale tie povolenia sú naozaj potrebné a treba sa zamyslieť, napríklad teraz my chceme riešiť odstránenie toho panelového brodu, ktorý je už nevyužívaný. Je to selektívna bariéra na Ipli. Nie je to vodná stavba, ale je to stavba na vodnom toku. Tam tie kroky sú veľmi podobné, ale trošku rozdielne oproti vodnej stavbe. Možno, že by som spomenul nejaké neúspešné projekty alebo projekty, na ktorých sme sa zastavili. Toto sú 2 stupne na rieke Bela, na ramenách rieky Bela, ktoré sme plánovali odstrániť v rámci financovania z Open Rivers Program. Naozaj my sme sa snažili získať všetky možné informácie o tom, komu patrili, kto ich kedy postavil, dokonca ani správca vodného toku, tým aj, že to bola stavba mimo toho hlavného koryta, nedokázal nájsť viacej ako detailnejšie informácie. Na katastrálnej mape to nebolo žiadneho náznaku, že kedy to alebo kto to postavil. Našli sme až v geologickom archíve stopu o tom, že tieto stavby niekedy postavil bývalý podnik inžiniersko-geologický prieskum, alebo nejak tak sa to potom bol sprivatizovaný na Ingeo Žilina. A vlastne my sme oslovili Slovenskú Liptovskú vodárenskú spoločnosť a opýtali sme sa teda, že v rámci toho tých získavania povolení, či to nevedia, kto je vlastníkom, a oni sa vlastne prihlásili, že oni sú vlastníkmi tej stavby, hoci ak sa ich nespýtate, tak by ste na to nikdy neprišli. A vlastne tie stavby mali slúžiť na nejaké meranie, ako nejaké odberné miesto, ako náhradný zdroj vody. Takže ku nejakému odstráneniu nemôžeme nad tým rozmýšľať. Nedostali sme povolenie od Liptovskej vodárenskej spoločnosti. Rovnako toto je na ľavom obrázku, je to stará hať na rieke Nitrica, tá bola kedysi 50., 60., 70. rokov výrazne zregulovaná. Toto bol starý odberný objekt, ktorý odkláňal vodu do pôvodného koryta, ktoré je už teraz zazemnené a preteká obcov, alebo bol to aj taký starý mlynský náhon, ale veľmi starý.
a vlastne slovenský vodohospodársky podnik teda bol pozitívny naklonený k odstráneniu, pretože bola to selektívna bariéra, bola v zlom technickom stave, nemala svoj účel, ale vlastne my sme sa stretli so starostom, ktorý má také plány, alebo jemu sa nepáčilo, že by sa tá stará hať odstránila, rád by obnovil ako keby to staré rameno alebo ten starý mlynský náhon, hoci je to technicky nemožné, ale tiež sme nechceli ísť ako keby do sporu s tým starostom a preto sme tento projekt opustili. A iba tak pre zaujímavosť, toto je tiež jeden ten fragmentizátor, alebo ak som dobre použil to slovo, bariéra, ktorá je na sútoku, myslím, že je to Šťavnica, na sútoku s Iplom, veľmi významná selektívna bariéra, ale ktorá už nemá účel, slúžila na závlahy, ale v blízkosti nej poteká ropovod Družba a odstránenie by síce mohlo byť technicky jednoduché, ale pravdepodobne by sme nedostali povolenie od ropovodiakov. Takže aj toto môže vojsť do toho procesu toho odstránenia. Len tak, keď hovoríme o odstránení, tak sú mnohé nástroje a vlastne toto je ten nástroj financovania z Open Rivers Program, ktorý môžu využiť mimovládne organizácie, ale aj štátny sektor na financovanie a odstraňovanie bariér. A vlastne informácie o výzvach boli v predchádzajúcej prezentácii od kolegyne z WWF Holandsko. A možno, že v krátkosti iba nejaké výhľadové alebo plánované spriechodňovania alebo odstraňovania bariér, ako už naznačila pani Mravcová z Výskumného ústavu vodného hospodárstva. V rámci projektu Life Living Rivers sa pripravujú okrem teda inventarizácií bariér a monitoringu a pasportizácii tých bariér vo vybraných povodiach, tak sa plánujú aj nejaké opatrenia na odstránenie a spriechodnenie. Toto sú priority na rieke Belá. Najvyššia priorita je teda zelená a žltá. Nižšia priorita, čo neodstraňovať, je oranžová a červená. Toto je ten paradox, kedy vieme, že odstraňovať by sa mali najväčšie bariéry pri sútoku do väčšieho toku, ale vlastne po obhliadke a vlastne keď sme si zadefinovali cieľ je zlepšenie pôvodných druhov rieky Belá, tak naozaj, ako som spomenul, zachovanie týchto stupňov na sútoku s váhom je vlastne žiadúce a naopak odstraňuje sa stupeň, ktorý sa nachádza v zhruba v strede Belej a potom rôzne menšie bariéry sa spriechodňujú na prítokoch tej Belej. Čiže nie vždycky je pravidlom, že tá bariéra, ktorá je na sútoku, má tú najvyššiu prioritu. Rovnako v rámci toho projektu sa odstraňujú opäť alebo spriechodňujú bariéry na prítokoch Hrona. Ako som hovoril, že má to funkciu tu, že nielen pre tie migrujúce druhy rýb, ktoré migrujú do toho toku, ale aj ako náhradné biotopy práve pre tie ryby z Hrona. A vlastne v rámci tohto projektu vznikla nejaká kombinácia opatrení. Bariéry, ktoré sú nefunkčné, môžu sa odstrániť, tak sa odstránia. Niektoré bariéry je možné iba upraviť, pretože stále majú nejakú funkciu protipovodňovú. A niektoré bariéry, tam sa musí vybudovať nejaký skos, napríklad tam, kde je limnigraf. Takže je to naozaj taká pekná kombinácia tých najvhodnejších alebo najoptimálnejších riešení pre tie populácie tých rýb. A naozaj, možno, že len tak pre ukážku plánované odstránenia na Hornom Hrone, tak sú tam ešte stále pozostatky z takých stupňov, ktoré sa budú odstraňovať v rámci údržby toho vodného toku. A na prvom obrázku to je ten panelový prechod, ktorý je na IPLI, ktoré by sme chceli ako komplementárny k LIFE odstraňovať práve z programu Open Rivers Program. Ono to vyzerá naozaj, že tie stupne sú malé. Ten výškový rozdiel nie je veľký. Je to naozaj iba selektívna bariéra pre niektoré druhy a niektoré štádia tých rýb,
Ale ak si všimnete, tak naozaj tvar tej bariéry spôsobuje výrazné prúdenie a malú hladinu, pretože tá voda je tam ako keby rozprostrená rovnomerne a je to stále selektívna bariéra a má zmysel odstraňovať aj takéto bariéry. Tak za mňa je to všetko. Ja som skúšal, ďakujem.